Takže čaute a dneska si niečo povieme o získavaní informácií o vašom trhu. Takže je veľmi dôležité na začiatku si spraviť prieskum vášho trhu, kde chcete vlastne, na ktorý trh chcete marketovať a na ktorý trh sa chcete cieliť. A je to veľmi dôležité hlavne z toho dôvodu, pretože si získate informácie o trhu, získate informácie o vašej konkurencii, taktiež o facebookových skupinách, ktoré sa zaoberajú taktiež vašim istým vašou cieľovou skupinou. A pohľadáte si nejaké cieľové, nejaké virálne videá, virálne články, ktoré sú zaujímavé a taktiež zistíte, že koľko ľudí chodí na skupiny vašej konkurencie, do skupiny alebo na webové stránky vašej konkurencie, čo predávajú, čo vás môže inšpirovať na ďalší biznis. To je napríklad otvorenie si e-shopu a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja si vždy spravím takúto Excelovskú tabuľku, kde si zapíšem hlavnú skupinu, na ktorú sa chcem cieliť a podľa toho, podľa určitých stránok hľadám informácie o tom. A na začiatku je vždy dôležité si nájsť konkurujúce stránky, ktoré majú najväčší trafik, ktoré sú tými vašimi hlavnými konkurentami, potom Facebook stránky, kde koľko ľudí sa nachádza a na tieto webové stránky, na tieto Facebook stránky viete tiež cieliť svoje kampane. A netreba zabúdať aj hlavne na Google Trends. Takže, ktoré stránky sú najdôležitejšie, tak je to Alexa. Do Alexy viete zadať akúkoľvek stránku, viete si nájsť vašu oblasť podľa kategórie. Ja to väčšinou robím, keď už viem, akú kategóriu mám, tak idem do Alexa a napríklad yoga category a tu vám presne ukáže kategóriu jogy. Takže tuto si viete pozrieť firmy, teda stránky, ktoré sú vašej konkurencie, kde chodí najviac ľudí a viete si o tom pozisťovať informácie, odkiaľ chodia tí ľudia, napríklad sem chodia z Indie, z United States, keďže yoga je hlavne zaujímavá aj v Indii, United States, Venezuela, Brazil, Mexiko a tak ďalej. Viete si tu pozrieť, koľko tam ľudí chodí, aká je návštevnosť, aký má globálny rank a potom taktiež keywordy, ktoré sú veľmi dôležité, keď už budeme expandovať biznis na Google Ads, a teda Google AdWords a z akých stránok tam chodia a taktiež aj podobné stránky vašej konkurencie. Taktiež aj aké je tam pohlavie, male, female, aké majú vzdelanie, a odkiaľ presne sa dostávajú na túto stránku. Takže Alexa je veľmi super na research vašej níž alebo vašej oblasti podnikania a vieme si to všetko nájsť tu pod by category, keď si to vyhľadáme podľa kategórie a tu si vieme pozrieť by country, by category a tu sa viete aj inšpirovať, ak nemáte ešte vybranú tú oblasť vášho podnikania, na ktorý sa chcete zacieliť. Veľmi populárne sú hlavne koničky alebo šport a taktiež aj vlastne to, čo vás zaujíma, či športové, teda gaming industry, takže na nich viete tiež cieliť. Takže tu si viete napríklad pozrieť šport, na ktorý chcete cieliť a viete si pozrieť napríklad basketbal, stránky, ktoré sú podobné basketbalu, kde si viete pozisťovať informácie o konkurencii. Takže Alexa je naozaj super na takéto vyhľadávanie, na inšpirovanie sa a taktiež o získavanie o konkurencii informácií. Ďalšia stránka, ktorá je super, je SimilarWeb a sem viete napríklad zadať stránku, dám príklad a dajme tomu túto, s X som si vyznačil tie, ktoré sú e-shopy a ktoré niečo predávajú, ale zdá sa mi, že Yoga Journal. Yoga Journal je časopis a to je veľmi dôležité nájsť si časopisy, nájsť si postavy, osobnosti, ktoré sú významné vo vašej cieľanej skupine. Dajme tomu, že dáme Yoga Journal, tak tu vidíte informácie na Alexe a taktiež aj na SimilarWeby si viete pozrieť ďalšie dôležité informácie, ktoré vám pomôžu pri získavaní informácií o konkurencii. SimilarWeb tiež brutálny, taktiež vám ukazuje asi, aká je návštevnosť a odkiaľ je odkiaľ konkurencia, odkiaľ tam prichádzajú ľudia.
A taktiež si viete pozrieť, či priamo si vyhľadávajú, alebo sú cez referral linky, alebo cez vyhľadávací portál, ako je Google napríklad. Takže z Facebooku, koľko zo sociálnych sietí, koľko im chodí ľudia, odkiaľ im chodia ľudia. Čo je super, tak viete si pozrieť display advertising, takže aké reklamy vlastne spúšťajú. A tu pri tejto stránke to vlastne neukazuje, ale určite púšťa reklamy, pretože majú dosť kvalitný e-shop. A taktiež topiky, ktoré zaujímajú tých ľudí, ktorí vlastne tam chodia a podobné stránky. Spyfu je tiež super. Taktiež podobné informácie, ktoré si tam dostávate, najlepšie robiť naozaj väčší prieskum, takže na viacerých stránkach. A taktiež organická konkurencia tej stránky, ktorú sme sem zadali. A taktiež platená konkurencia tej stránky. Tiež si viete pozrieť tieto stránky, o čom to je vlastne aj tieto stránky, informácie o nich a celkovo si viete pozrieť tu na aj vlastne AdWords History, keď si kúpite, toto je všetko za free, takže keď si to aj kúpite, tak máte zase viac informácií o konkurencii. Taktiež tu vidíte aj copytext rôznych kampaní, ktoré majú na Google a tak ďalej. Treba si to preštudovať, treba si to popozerať a nezabúdajte, že najdôležitejšie stránky sú Compete, potom Spyfu, SimilarWeb a Alexa Journal. Pomôže vám to pri hľadaní konkurencii, pri získaní viacej informácií o vašej cieľenej skupine a budete určite viacej pripravení. Čím viacej informácií máte, tak tým ste viacej pripravení na konkurenciu a inšpiruje vás to posúvať sa stále viac ďalej a ďalej a ďalej a zväčšovať a zlepšovať biznis.